A dalo by se poradit něco lidem, třeba teď hned, co můžou udělat, aby snížili to množství těch mikronanoplastů kolem sebe? Nebo je to ještě možné, aby něco udělali? Ako som hovoril už, tej expozície sa dá znížiť. To znamená, že tú najväčšiu expozíciu máme v pitnej vode. Že balená voda je napríklad menej, dajme v úvodzovkách zdravá ako tá kohutíková, pretože tá kohutíková je filtrovaná viackrát. Samozrejme záleží zase od stavu vodovodného potrubia, ale čo sa týka štúdií, ktoré boli na to prevedené, neboli samozrejme uvedené alebo prevedené na československom území, ale tie, ktoré máme z Nemecka a z USA, tak potvrdzujú, že tá kohutíková voda mala nižšiu expozíciu mikro- a nanoplastov ako tá balená. A co byste vzkázal lidem, kteří třeba tvrdí, že jako jednotlivci na to nemají žádný vliv? Tu treba o tom hlavne hovoriť. Pokiaľ budeme hovoriť o tom probléme, tak sa určite nájdú múdre hlavy, ktorí tento problém vyriešia.